Takže budeme hovoriť o anjeloch. Anjel znamená, že je vyslanec alebo poslaný. Anjel je stvorená bytosť, to znamená, neexistoval od večnosti, ale budúcnosť má večnú. Je to bytosť, ktorá je nezničiteľná, je to bytosť nadprirodzená a je to bytosť duchovná. Majú vlastnú osobnosť, inteligenciu a rozprávajú. Boh im delegoval rôzne úseky vo vesmíre aj na zemi, alebo rôznu zodpovednosť a na konci budeme vidieť, že fakt sú to fascinujúce osobnosti. Sú dobrí aj zlí anjeli. Sú od nebies až po útroby zeme. Pre našich 5 zmyslov sú nevnímateľní. To znamená, neviedeš ich očami, ušami alebo nejakým hmatom vycítiť, ale vedia sa vynoriť alebo zjaviť, takže ich vieme uchopiť zmyslami. Sú schopní zmeniť podobu, tzv. Metaschému, to znamená, že vedia sa prejaviť napríklad aj v ľudskom tele. Na začiatok sa pozrieme, čo sa stane, keď sa prejaví anjel v sláve, aká sláva ich obklopuje, alebo aká je to slávna bytosť. Lebo väčšinou sme formovaní svetonázorom, kulturálnym pozadím, kde žijeme, to znamená anjeličku, strážničku, opatruj moju dušičku, alebo že je to nejaká bytostička, nejaký vetríček a tak ďalej. Nie sú to obrovsky mocné, autoritatívne bytosti, ktoré majú na starosti obrovské vesmírne záležitosti, ktoré im Boh delegoval a zároveň aj tí, ktorí sú zlí, ktorí opustili svoje postavenie, tak tí disponujú obrovskou zlou mocou. Napríklad, keď bol v Júdovi, to je napísané, keď zomrel Mojžiš, tak bol obrovský vesmírny konflikt, bil sa o neho. Kto? Michael a myslím, že aj diabol sa o neho bil. A obidvaja si boli vedomí, že majú rovnaké postavenie, ani jeden proti druhému si nedovolil vyniesť nejaký rúhavý súd, ale Michael povedal, nech ťa potrestce Boh. Čiže vidíte, aj padli anjeli disponujú ešte obrovskou mocou. A na záver sa dostaneme k tomu, akú majú moc. Tak predbehnem celú prednášku. Jedným z najsilnejších nepriateľov, alebo ako posledný nepriateľ bude zničené čo? A čo je smrť? To je padlý anjel. A zober si, aká je to sila. Nikto ho neporazil doteraz. Žiadne vedci, žiadne biologické výskumy, žiadne tabletky, nič na svete ich nevie poraziť. Takže vidíte, alebo peklo, alebo smrť, aká je sila. Lebo smrť je aj bytosť, aj stav. Je to padlý anjel a na tomto vidíte, aké sú to desné bytosti, ktorý bez milosti ukončí život človeka a nikto si ani neškrkne. Už vám to dáva, už nám to dáva ukážku tej negativity. A teraz si pozrieme to pozitívne, takže nájdete si Daniel, 10. kapitola, 15 až 19, myslím, že to je. Nemám istotu. Pozrieme. Opa. Daniel 10, áno, 15 až 19. Tuto budeme vidieť, čo sa stane, keď prídu anjeli vo svojej sláve na zem a stretnú sa s človekom, v tomto prípade s bohabojným Danielom, a čo to s ním spravilo, na čo ľudské telo není pripravené. V tom, čo hovoril so mnou asi tieto slová, sklonil som svoju tvár k zemi a zanemel som. A hľa niekto podobný synom človeka dotkol sa mojich úst, tak som otvoril svoje ústa, vravel a riekol som tomu, ktorý stál naproti mne. Pane, od tohto videnia obrátili sa moje bolesti na mňa, ani som nezadržal v sebe sily. A ako tedy bude môcť takýto služobník môjho pána hovoriť s takýmto mojím pánom, keď odteraz neobstojí vo mne sila, ani nezostane vo mne dychu? A znova sa ma dotkol ten, kto si na pohľad ako človek a posilnil ma. A riekol, neboj sa, ľúbi mužu, pokoj ti, buď silný a len buď silný. A v tom, čo hovoril so mnou, bol som posilnený a povedal som, nech hovorí môj pán, lebo si ma posilnil. Takže tu môžeme vidieť, malo to byť až od 5. Ja som od 15 čítal, malo to byť pôvodne až od 5. verša. To si už doma prečítajte. Teraz som zistil, že od 5. aby sme dlho čítali. Takže vplyvom duchovnej síly alebo moci, ktoré obklopujú anjela,
Keď tento anjel zostúpil na zem, tak tí, ktorí boli s Danielom, s tým mužom, tak ušli. Daniel zmeravel, zostal bez sily, dokonca omdlel. Triaslo sa mu telo, nevedel dýchať, dostal fyzické bolesti. A na tomto vidíte, čo je skutočná prirodzenosť anjela, keď v sláve zostupia na zem. Inokedy vedia prísť bez slávy, zrejme je to kvôli ohľaduplnosti pred ľuďmi. Zase si doma pozrite, aby sme veľa nečítali, ale poznáte tie príbehy Lóta, keď ho navštívili dvaja anjeli, ale prišli v podobe mužov, ktorí prišli Lótovi niečo oznámiť. Lót to nerozpoznal, tuto treba byť na pozore, lebo list Židom, čo hovorí, že niektorí nevediac pohostili anjelov. To znamená, keď sa vyzlečú z tej slávy, tak prídu zrejme kvôli ohľaduplnosti ľudí k ľuďom, lebo vidíte, čo to vypôsobuje v nás, tak prídu v podobe človeka a musíš ich rozpoznať. Lót ich nerozpoznal. Vidíte, že anjeli večerali s Lótom, ale potom sa stala jedna mimoriadna udalosť, na ktorej vidíme, kde sa oni prezentovali a kedy Lót zbadal, kto ho to vlastne navštívil. Ako ich mal doma, tak kultúra Sodomie sa prejavila aj v tomto príbehu, že mužovia mesta už klepali na jeho dvere a chceli mať sexuálny styk s týmito dvoma mužmi. Lót sa im to snažil všemožne zabrániť, také sprostredkovateľské úsilie vyvinul a ponúkol im svoje dve dcéry, čo nám ťažko dáva zmysel. A potom tí muži povedali, že oni nechcú, ale chcú týchto dvoch mužov. A potom Lót zbadal, že sú to anjeli, pretože ich ranil, tých ľudí pred dverami, ranil ich slepotou. Nevedeli nájsť. A teraz tí istí anjeli, ktorí ranili mužov mesta slepotou, takže disponujú obrovskou silou. Vyšli von na kopec a zoslali síru a oheň na Sodomu. Kto to zoslal? Anjeli. Takže vidíte, neboli to hmlisté pary, neboli to prízraky, ale bytosti, ktoré jedli, ktoré rozprávali s Lótom a tak ďalej. Otázka veľká, na ktorou si lámu teológovia hlavu, je sexuálny styk anjelov. Či môžu alebo nemôžu mať. Jedni hovoria, že áno, druhí nie, ale minulú prednášku sme videli, že anjeli Boží zostupovali k ľudským dcerám a plodili potomkov, ktorých sme hovorili Nefilim. Čiže anjeli zlí vedia na seba zobrať podobu ľudí a vedeli sa vyzlieť z tej slávy, vedeli zobrať na seba žiadostivosť, ale žiadostivosť vypôsobila, že už nevedeli späť prijať svoj anielský stav, splodili potomkov, ktorí sa volali Nefilim alebo Obry a to bola téma minulej prednášky, takže sú schopní sexuálneho styku. Mužský šovinizmus, ideme sa zasmiať. Dobrí anjeli vždy vystupujú v mužskej podobe. Muži budú velice upokojení. V ženskej podobe vždy vystupujú takýto. Kráľovna nebies, Jezábel a dcéra Babylona. Napríklad. Ale Tibor Ruf hovorí, že môže to byť len prorocký obraz. Upokojenie. Takže pozrieme sa na hierarchiu nebies, pretože anjeli vysoko rešpektujú ten právny rámec, ktorý je vo vesmíre. Mohli by sme povedať, že je to ako u nás armáda alebo polícia, je tam prísna hierarchia. A tak, ako anjeli fungujú, toto je obrazom, lebo mnohí veľkí služobníci hovorí, že všetko ide súbežne. Neviditeľný svet ide súbežný s viditeľným. A táto hierarchia, to postavenie, kompetencie, ktoré Boh dal anjelom, nech sú povzbudením aj pre nás, že aj my sa vždy musíme zaradiť do určitého vývojového stupňa, kde sa nachádzame a zobrať tú úlohu, ktorá nám je Bohom daná, lebo keď nezobereš tú úlohu, stále sa chceš byť niekým iným, stratíš aj tú, ktorú si mal. Celá hierarchia nebies má členenie 1, 3, 12, 70. Teraz nebudeme hovoriť o číslovkách, ktoré čo vyznačujú. Tak zoberte si, je jeden Boh, ale má 3 osoby. Otec, Syn a Duch Svätý. Ježiš mal koľko apoštolov? 12. Máme 3 patriarchov. Boh sa menuje Bohom. Abraháma, Izáka, Jakoba. Posledný menovaný mal koľko detí? Koľko bolo kmeňov? 12. Takže vidíte, že je to tam. Potom
keď išli do Egypta, koľko tam bolo duší? 70. Keď Boh zobral ducha z Mojžiša, aby rozdelil a delegoval kompetencie na ďalších, aby Mojžiš nebol preťažený, už sme o tom, čo som na začiatku hovoril, tak to rozdelil na koľkých starších? Na 70. Ježiš, keď išiel robiť divy a zázraky, koľko učeníkov posielal pred sebou? 70. Takže vidíte, na tomto je tá hierarchia 1, 3, 12, 70. A zaujímavé, toto my vidíme na zemi. A keď sa teraz pozrieme do neba, je zaujímavé, že tú istú hierarchiu nájdeme aj tam. Takže vidíte ten duál, to znamená, že to čo je na nebesiach, kde sa deje súbežne aj na zemi. Boli traja hlavní anjeli. Michael, Gabriel a Helel ben Sachar alebo Lucifer. Helel ben Sachar znamená syn ranej zory a Lucifer to je, myslím, že latinský preklad, to je z Vulgaty, to používajú katolíci. Keď sa pozrieme hore, tak je tam 2x12 presbyterov pred Božím trónom, je tam 70 kniežat, ktorí riadia 70 národov. Myslím, že je to v 5. Mojžišovej. Tam je napísané, že 69 anielov je zlých, ktorí vládnu nad národmi a jeden dostal na kompetenciu ten jeden vyvolený národ, a to sú Židia. Zase máte tam 70. Z tohto všetkého nám vyplýva, že zem bola pravdepodobne teritorium Lucifera, lebo mnoho raz si dával aj ty otázku asi, či ešte ľudstvo niekde bolo, alebo je. Z tohto vyplýva, že Lucifer mal teritorium na zemi a vzbúru, ktorú on vykonal, sa dotkla zeme a či je niečo ďalej, neviem vám povedať. Teraz sa pozrieme na troch hlavných anielov. Takže prvý je Michael. Jeho meno je ochranca Izraela. Jeho meno je Kto je ako Pán. A je to najväčší nepriateľ Satana. Satan chcel byť ako Boh. Bol nespokojný a pritom podľa Biblie Satan, nejdeme teraz hierarchiu, bol cherub. Mal obrovské postavenie, nebol s ním spokojný. A toto je obrovské memento a varovanie pre každého jedného znovuzrodeného kresťana, ak si nespokojný s tým postavením, ktoré ti v súčasnosti Boh dáva a stále chceš byť niekým iným, stále nevieš, že prečo sú niektorí pred tebou a niektorí za tebou, tak stratíš aj to, čo máš. Satan chcel byť ako Boh a bol zvrhnutý dole. Prečo? Lebo mu nestačilo to postavenie. Chcel zrejme postavenie Ježiša Krista. A preto Boh dal Michaela, alebo Michael je jeho najväčší nepriateľ a vždy, keď sa postaví a predstaví sa, že je Michael, tak Satan jedná s menom Kto je ako Pán. Druhý je Gabriel. Gabriel nie je viazaný k žiadnemu národu a zdá sa, že Gabriel je doručovateľ posolstva o Mesiášovi. To bol ten, ktorý oznámil Márii o tom, že sa stane matkou Pána Ježiša Krista. A teraz sa pozrieme na rannú hviezdu, ako sa stal diablom. Izajáš 14.12. Nájdete si. Izajáš 14.12. Ako si len padol z nebies, jasná hviezda, syn rannej zory. Zoťatý si na zem, ktorý si porazal národy. Takže tu vidíte, skadiaľ padol z nebies. A kde? Na zem. Čiže vidíte, že asi zem bola jeho teritorium. Táto vzbúra bola ešte pred stvorením človeka. To znamená, človeka sformoval Boh a keď človek bol sformovaný na túto zem, už táto zbúra prebehla, už ten megakonflikt tu bol. Preto Boh dal Adamovi môžeš, nesmieš. Na začiatku to slovo ranná hviezda znamená skvejúci, žiariaci. Mnohí učitelia hovoria, že pravdepodobne viedol chvály v nebi, mal výnimočné postavenie a z toho, keď padol, dedukujú alebo ukazujú, že vidíte, aký je vplyv
populárnej, modernej hudby, hlavne keď je zvrátená. Aký obrovský vplyv to má na celé masy. Čiže na začiatku bol skvejúci žiariaci a stal sa z neho potom Satan alebo diabolos, keď bol zhodený, to znamená žalobca, ohovárač, protivník. V Jakobovi je napísané, že bratia, nech z našich úst nevychádza dvojaký prámeň. A na tomto vidíte, keď sme dobre na tom, tak vychádzajú slovy vďaky, požehnania a neviem čoho všetkého. A keď sa človek buď odkloní, alebo sa nás dotkne niečo, alebo niečo také, tak z našich úst vychádza žaloba, ohovárky a protivenstvo. To všetci poznáme. Zaujímavosťou na diablovi, alebo satanovi, že ešte aj po páde vchádzal s ostatnými do prítomnosti Božej. V knihe Job, Zachariáš, je napísané, že prechádzal som sa po zemi sem a tam a hľadal som a tak ďalej. Dokonca sa mohol ešte v prítomnosti Božej aj vyjadriť. Boh nezakročil hneď, keď spravil Satan túto vzburu, lebo je tam právny poriadok, aby nevyvolal dojem, že je ukrutný, ale vrchovatosť Satana sa ukázala pred celým duchovným svetom vtedy, keď zabil nevinného Ježiša a vtedy aj tie ostatné anielské bytosti, ktoré by ešte nejakým spôsobom mohli pochybovať o jeho zvrátenosti, videli, že je zvrátený do špiku kosti. Dovtedy ešte robil domnienku nevinnosti. A vidíte, koľko ten megakonflikt trvá a bude trvať zrejme do konca sveta. Čiže dejiny sú jeden veľký súdny proces, jeden právny spor medzi Bohom a diablom. A mnoho razy sme dávali otázku, alebo počujete na konferenciách, keď hovoria, že prečo Boh šmahom ruky neodsúdil diabla a mohol to spraviť hneď. Lebo ostatní mali dojem, že není až taký zlý. Potom sú tam cherubíni v tej nebeskej hierarchii. Cherubíni majú 6 krídel, 2 si zakrývajú tvár, 2 nohy a 2 lietajú. Čiže vidíte, že sú to cudné bytosti a hlavne ženská móda dneska vykazuje všetko možné, len nie cudnosť. Na inom mieste sú zobrazené, že majú len 4 krídla. To ukazuje, že aj to môže byť pravda, lebo vedia zobrať aj inú podobu. Cherúby majú krídla, anjeli nemajú krídla. A tuto je tá predstava, ja keď som bol na Birmovke, tak som dostal ten obrážtek ešte z Bánoviec, kedysi tam ma naši zaviezli, keď som mal 10 rokov. Tak máte ako aniel s krídlami a ty ideš po takom moste a chyba tam taká latka. Písal sa rok 1973. To sme dostali. A hodinky birmovné. Áno. Ich tela a krídla sú pokryté očami, lebo sú ako strážne bytosti. Pozrite sa, čo my všetko vidíme, aj čo nemusíme. Máme 2 oči. Oni sú pokrytí celé ich telo a krídla sú pokryté očami, lebo sú to strážne bytosti, všetko pozorujú a zároveň sú to bytosti, ktoré sú v blízkosti Boha a ten žiar, tá sláva, ktorá z Boha ide, sa akoby naakumuluje do nich. Znamená aj žeravý, spalujúci, a to není, že z nich to vychádza, ale oni sú odrazom toho, že sú v blízkosti Boha. Ich pieseň cherubov je zapísaná v Izajašovi 6.3, takže sme Izajašovi, hoďte si 2 strany dozadu, Izajaš 6.3. Aká je neprestajná pieseň a predstavte si, ich to tam neprestáva baviť. Volali jeden druhému a hovorili, svätý, svätý, svätý Hospodin zástupov, celá zem je plná jeho slávy. Čiže kto sú cherúby? Sú to strážcovia Božej prítomnosti a svetosti. Otázka je, či aj archanieli sú cherúby, nevieme, ale vieme jedno, že Satan bol cherub. Satan bol cherub. Ja dneska, prosím vás, nechcem celú tú hierarchiu hovoriť, už sme ho veľakrát hovorili, ale keď budeš takúto kázaň aj 15-20 krát počuť, stále sa ti má čo uložiť v hlave, lebo je to niečo, čo ozaj len vierou vieš prijať, lebo to hovorí Božie slovo.
Čiže sú strážcovia Božej prítomnosti a svetosti, sú to tzv. Telesní strážcovia a vychádzajú s Bohom, aj keď opustí nebo, to znamená, keď ide na zem, napríklad hovoríme tomu ako teofánia, keď sa Boh zjaví viditeľným spôsobom. Napríklad, keď išiel Boh dať 10 Božích prikázaní. Predtým, než Boh uzavre zmluvu, sa predstavil, kto on je. A to predstavenie bolo tak desné, že všetci ľudia ustupovali, lebo Boh zostúpil sláve, kúsok slávy ukázal a viete, že tá hora, kde zostúpil, sa triasla, bol tam oheň, bola tam všetko, tá kúrňava, či ako to prekladá Rohaček, a ľudia povedali Mojžišovi, choď tam ty a povedz nám, čo ti hovorí, všetko budeme počúvať. Čiže toto je len časť prejavenia sa Božej slávy a vtedy odchádzajú aj títo jeho strážcovia s ním, lebo to je ich úloha, akoby telesní strážcovia. Takisto, keď si zoberete aj ten horiaci ker, alebo podobné udalosti v Biblii, ktoré sú zachytené, to znamená, že Boh sa viditeľným spôsobom prezentoval na zemi, to je to zjavenie a toto ľudí veľmi ovplyvňovalo. Takže hovoríme teraz o cheruboch. Potom sú tam tzv. Trónni anjeli. Ich počet je 7. A teraz ideme to, čo som na začiatku hovoril. Títo trónni anjeli môžu vidieť tvár Boha, môžu ho počuť, ale ostatní anjeli sú akoby za oponou a môžu iba počuť. Zjavenie 15, 5 až 8. Prečítajme. Zjavenie 15. 5 až 8. A tu vidíte tú prísnu hierarchiu a s týmto sa nevedel uspokojiť napríklad diabol alebo Lucifer predtým s tou hierarchiou a s jeho postavením a on chcel byť ten, ktorý rozhoduje. Ale Boh to rozhodol takto. Potom som videl a hľa otvoril sa chrám stanu svedectva na nebi. Z chrámu vyšli 7 anjeli, ktorí mali 7 rán, oblečení v lanovom, čistom a skvelom ruchu a na prsiach boli prepásaní zlatými pásmi. A jedna zo 4 živých bytostí dala 7 anjelom 7 zlatých čiaš, plných hnevu Boha, živého na veky vekov, a chrám sa naplnil dýmom od slávy Boha a od jeho moci a nikto nemohol vojsť do chrámu, dokiaľ sa nedokonalo 7 rán na tých 7 anjelov. Takže vidíte, aj tam je hierarchia, ako som hovoril, že Ježiš si napríklad zobral niekoľkých učeníkov a tí boli vyvolení a ostatní nemohli ísť tam, kde zobral iba tých 3 a tí ostatní sa mohli hnevať. Koľko urážok je v cirkvi, koľko urážok všetci máme, keď niekto ide a ja nie. Keď niekto ťa predbehne, vekovo mladší, alebo ja neviem, Boho viac používa, tak ho dá predo mňa. Koľko sa urážame na toto všetko, nerešpektujeme Boží poriadok a ničíme si vlastné životy. Nikto to nepovie verejne, lebo všetci vieme, že by sme to mali rešpektovať. A ti poviem, potom sa v rozhovoroch prikláňaš tým ľuďom, ktorí len brblú, ktorí ohovárajú, ktorí kidajú stále a to je ich programová náplň dňa. Ty si sa tam zaradil. A potom ich ešte chodte ošetrovať tých ľudí. Na čo? Takže títo 7 sú v takej blízkosti, že vidia na Boha, počujú a ostatní sú akoby za oponou. Potom sú tzv. Dozorní anjeli. To je zaujímavé, že to sú anjeli, ktorí sú zodpovední za zásoby sladkej vody. Vidíte, aká je to akú obrovskú funkciu vykonávajú? Zjavenie 16, 5 a 6. Tak sme tu 16, na tej istej strane. Počul som anjela vôd, ktorý hovoril, spravodlivý si, o Bože, ktorý si bol, ten svätý, že si to usúdil, lebo krv svätých a prorokov vylievali a krv si im dal piť, lebo sú hodní. Počul som anjela vôd, sladkých vôd. Áno, to je anjel, ktorý má na starosti, inými slovami, pitnú vodu. A je zaujímavé, že Boh nezasiahuje do ich činnosti a pritom je tam silný právny poriadok.
Je zaujímavé, keď sledujete, že dneska, keď máte manažment výchovy, tak vám povedia, čo vám môžu tam povedať? Že vedenie nemá právo zasahovať do nižších vrstiev, aby ich nezničilo. Má. Ale sledujte, že Boh môže zasiahnuť a dal im kompetencie. Je tam obrovská súhra, ale oni majú tiež svoje kompetencie. Potom sú 4 anjeli vládnúcich vetrov. Dobre, takže v skrátkosti veľmi som povedal, že toto je ten svet anielský, mohli by sme o tom veľa hovoriť. Sú to dobrí aj zlí anjeli. Dobrí anjeli boli na začiatku všetci, keď diabol spravil zbúru, strhol so sebou 1/3 anjelov a tá sa potom zase delí na určité hierarchie a na niektorých anjelov môžeš to len rešpektovať, ale proti niektorým anjelom sa cirkev musí aktívne stavať a proti nim bojovať. Ak to zabudnem, pripomente mi, je to hlavne kráľovna nebies, duch Jezabel, ten najviac poznáme, ale kráľovna nebies, myslím, že v našom teritóriu je najsilnejšia. Teraz sa pozrieme do podsvetia, aby sme videli teda, že či sú anjeli len vetri, alebo nejaký obláčik, alebo dymová para. Zoberte si Šeol, alebo grécky Hades, to je čo? To je peklo. Kto to má na starosti? Padlý anjel. Je to dozorca ľudských duší, ktorí zomreli v hriešnom stave. Viete, že v starom zákone bolo ešte aj to lono Abrahámovo, kde boli zomretí spravodliví. Toto lono Abrahámovo bolo po vzkriesení dané do neba, čiže teraz sú v zemi už len tí zlí. A kto ich má pod dozorom? Padlý anjel. A teraz ani jedna duša sa nevie vymaniť z jeho moci. Mnohí ľudia si veľmi naivne myslia, že ja keď zomrem, ja keď tam prídem, ja im poviem, čo si myslím. To není pravda. To není pravda. Dokonca, keď pozeráte to sfilmovaný príbeh Kennetha Hagina, ktorý išiel cez ten tunel do pekla, kričal, že chodím do cirkvi, toto robím. Celý ten podzemný svet nereagoval. A dostal sa až k bránam pekla. Je to také desné, také bytosti s takými vredmi ho uchopili za krky a tedy ich zakričali jedno meno, na ktoré musí reagovať každý aj padlý anjel. A to meno sa volá Ježiš. Keď zakričali Ježiš, až čo tam zadunelo, museli ho pustiť. Obrovskou silou disponujú títo padlí anjeli, ale musia sa skloniť. Preto je napísané, keď Ježiš nás vykúpil, tak vo Filipanoch napísané čo? Že musí sa skloniť pred ním bytosti v ponebeských, pozemských aj podzemských. Všetky bytosti sa musia skloniť pred menom Ježiš, lebo Ježiš bol aj v pekle a tam vydobil víťazstvo. Takže, není to podľa toho, ako naši dvaja herci zohrali, že v pekle sa bude hojdačka, bude chladená 12 a budú tam hrať ping-pong alebo billboard alebo niečo také. Nič tam také nebude, ani si to asi nevieme predstaviť. A preto sme uverili v Pána Ježiša Krista. Možno nám to ani nedošlo, aby sme nešli tam. Tento anjel bude pri druhom vzkriesení so Satánom hodený do ohnivého jazera. Ktorý anjel, ktorý vládne v pekle. Môžeme si to pozrieť, Zjavenie 2014. Sme v Zjavení, takže prehoďte si zase 2 strany a tu je napísané 2014. A smrť a peklo boli uvrhnuté do toho ohnivého jazera. Toto ohnivé jazero je tá druhá smrť. Prvá smrť je to, keď zomreš, druhá smrť, keď sa bude rozhodovať, kde pôjdeš. A posledný v úvodzovkách úzky spolupracovník podsvetia je smrť, to je ďalší padlý anjel, bude tiež tam hodený. Ale teraz sa opýtam, kde je teraz tento padlý anjel, smrť? Je na zemi. On není podsvetí. Je na zemi. Smrť kosí ľudí na zemi. Už chápeme, akú obrovskú autoritu majú anjeli? Prosím vás, predbehnem celú prednášku, k anjelom sa nesmiete modliť. Je zakázané sa modliť k anjelom. Zase, keď sme boli mali, sme sa modlili anjeličku, strážničku, opatruj moju dušičku. Pozrite sa, v Biblii to nemáte nikde a toto je ústava kresťana. O anjeloch nehovoríme, pretože chceme nejakú senzáciu vyvolať. Je dobré, aby sme vedeli, čo nás obklopuje, prečo máme niekedy zlé pocity, lebo sú za tým väčšinou padlí anjeli. Ide o to, aby sme rozpoznali hierarchiu a napríklad na tomto, čo som doteraz povedal, treba rozpoznať to, že Boh určil štruktúru, každému určil miesto. Tí, ktorí sú tam spokojní, tí sú šťastní a ktorí boli nespokojní, tak boli zvrhnutí.
Obrovsky ma to vyslobodzovalo počas týchto dní, keď som si to pripravoval, lebo toto bol ten moment, ktorý mňa teraz aktuálne zasiahol. Čiže posledný spolupracovník smrť sa nenachádza v útrobách zeme. Šeol znamená svet tieňov, je to podzemný žalár a nie sú tam zlí duchovia. Kto je tam? Sú tam duchovia mŕtvych ľudí. Pomaly ideme. Zlí duchovia sú uväznení v Tartarose, ten je až tá 3. sekcia, úplne, tam je tá najväčšia tma. Šeole druhé od spod a predtým je, čak sa to volá, Abyssos, myslím, to budú tie príšery, minule som dostal partizánskom otázku, že čo si myslím o tých príšerách, ktoré Janko Lučan mi to dával, dinosaury a tak ďalej, ja poviem, no to neviem ti odpovedať. To sú tak ťažké otázky. Vieme jedno napríklad, že tam je zavretý tzv. Leviatán a Biblia, myslím, že v Jobovi sa to píše a to sú také príšery, nechceš tomu ani uveriť. Oheň im ide z úst a tak ďalej. To budú. Tieto príšery vyjdú na zem vtedy, keď cirkev bude zobratá a budú spolu s Antikristom ničiť ľudí. Čiže tí sú prví v tejto sekcii, potom sú duchovia zomrelých ľudí, ktorí boli neveriaci a potom ešte je tzv. Ten Tartaros, tam sú tí padlí anjeli, ktorí mali ten sexuálny styk so ženami a tí nefilim a tí boli až do toho najhlbšieho uzavretí. Čiže v Šeole nie sú duchovia anjelov padlých, ale duchovia zomrelých ľudí. Teraz sa pozrieme na súdružky prostitútky. Príslovie 7, 24, 27. Toto je silný odkaz pre nás mužov, lebo ženy, počuj, vaša vstupná brána sú uši, vstupná brána nás mužov sú oči. Príslovie 7, 24, 27. Nemyslím len tie prostitútky, ktoré stoja vedľa cesty, ale aj tie možno, ktoré vystupujú v televízii. Aký odkaz dostanú do teba, do tvojho tela. Príslovie 7, 24, 27. Počkajte, dobre to mám? Ja som. Je to dobré? Áno? To není to, počkaj. Ešte raz mi pomôžte. No kde to je? Jej dome cestami? A tak vidíte. A tak teraz, synovia, počúvajte na mňa a pozorujte ušami reči mojich úst. Dnes sa neuchýli tvoje srdce na jej cesty k prostitútke a nebluď po jej chodníkoch, lebo je mnoho pobitých, ktorých porazila a mocných, ktorých všetkých povraždila. Jej dom je cestami do pekla, ktoré zostupujú do komôr smrti. Jej dom je cestami do pekla. Čiže prostitútka je taká žena, ktorá spravila zmluvu, môžeme to nazvať, s týmito bytostiami a predáva svoje telo. Je to zmluvná, ako to dobre poviem, v chrámoch boli tiež prostitútky. V chrámoch rôznych. Čiže normálna žena sa jej šmykne, má pomer s nejakým mužom, iným, toto nie. To je normálna žena sa jej šmykla, alebo také niečo. To není tento myslené, ale prostitútka, to je zmluvný pracovník s peklom. Áno, spravila zmluvu s diablom, až to môžem takto brutálne povedať, poskytuje služby, ale zároveň tu je napísané, že jej nohy zostupujú do komôr smrti. Chodil som jeden muž, ktorý raz sa vyspal s prostitútkou. Prišla sa mu ponúknuť na izbu. Tak si povedal, no dobre. A mi hovoril, že celý život sa mu zmenilo tedy. Hrozné choroby nachytal a celkové duchovne bol úplne odpálený. Takže to je také niečo. A prostitútky alebo tieto ženy, ktoré predávajú svoje telo, dneska vidíte kade-tade. Takže to nie je len to, že vidíš volačo, ale tu ide práve o to, hlavne pre nás mužov, aby ťa to chytilo do jej útrob, aby sa tvoje žiadostivosť tebe zobudila a aby si sa s ňou nejako spojila. Niekto povie, počkaj, to len pozeráš. Není to tak, že len pozeráš. Čo je napísané v Novom zákone? Kto smilnil očami, usmilnil. Je to tak? Dobre hovorím podľa... Takže na toto si treba dať pozor, hlavne my muži, lebo toto chytá mužov asi najviac.
Teraz, strážni anjeli. Kto sú strážni anjeli? Ochraňujú ťa pred démonmi. Pravdepodobne máme minimálne každý jedného strážneho anjela a možno viacerých. Čítal som rabínske tradície, niektorí hovoria dvoch, niektorí viacerých, zase nemáš to čím podopreť. Každopádne strážni anjeli existujú, lebo Ježiš hovoril ohľadne detí, čo to povedal? Že nechajte deti, lebo ich anjeli stále hľadia na moju tvár. To znamená, že každý človek má svojho strážneho anjela. Poprvé ťa ochraňujú pred démonmi, ako by ich vytláča, keď žiješ spravodlivo. Podávajú správu Bohu o tebe, keď robíš hriechy, ktoré nechceš, aby niekto videl. Tvoj anjel je v tebe, aj keď zhasneš. Keď hriechy tvoje prekročia Božiu milosť, sú vykonávači rozsudku, v tom význame, že odovzdávajú teba dotyčným zlým duchom. To znamená, keď prekročíš už tú uniesiteľnú Božiu milosť, ktorú každý máme s Bohom na tom stupni, v ktorom sa nachádzame, títo strážni anjeli nás vydávajú zlým duchom. To často počujete, že prečo sa mi to deje. No keď vstúpiš na územie nepriateľa, tak stratil si ochranu. Zjavenie hovorí o 4 anjeloch zviazaných pri Eufrate, to je v súčasnosti Irak. A ďalej hovorí, že pri rozviazaní alebo po rozviazaní zabijú 1/3 ľudstva. Zaujímavé je, že Husajn, ten, čo ho zabili, to bol ten iracký prezident, tam nahromadil také množstvo chemických a biologických zbraní, ktoré sú schopné toto vykonať a tieto zbranie sú tam doteraz, vraj nikto s nimi nevie pohnúť ani OSN, ani Amerika. A teraz je zaujímavé, čo hovoria biblickí bádatelia ohľadne anjelov, že za epidémiami stoja anjeli. Nie je náhoda, že miliardy baktérií čaká na použitie práve v Iraku? Sú tam 4 anjeli, ešte sú zviazaní, ktorí keď budú rozviazaní, keď dostanú povel z neba, tak zabijú 1/3 ľudstva. Čiže vidíme, aké sú to obrovské bytosti. Ja som už na konci, to je zaujímavé. Kde mám 4. stranu? Ja som ho asi niekde nezabudol, tú 4. stranu niekde. Ukáž, ale to je asi iná. To je z nedele asi. Asi som zabudol nejaké papiere doma. To tak je so mnou. To je 4, ale to je Anna, keď bola opýta pred pánom. To tu nesedí. To sa modlila tak. Dobre, tak poviem ďalej. Tak poviem niečo. Čiže teraz sme hovorili o anjeloch, ako disponujú silou. Povieme niečo ešte o čom? Môžeme povedať o démonoch. Démoni sú bytosti, ktoré sú na zemi, chcú sa dostať do tvojho tela. Anjel nechce ísť do tvojho tela, lebo má svoje duchovné telo. On nepotrebuje tvoje telo. Naviac, anjel je vznešenejšia bytosť a nepotrebuje sa tlačiť do tela, lebo je vznešenejší. Démon nemá svoje telo, preto chcú ísť hlavne do tela človeka, nepohrdnú telom aj zvieraťa. Mnohorazí, keď behnú do psa alebo do koňa, tak vidíte, čo robia, sa hovorí, že šialené kone, to je démoni. Alebo psi, keď mu to zblbne, tak mnohorazí démoni obsadia psa. By som sa asi zameral teraz, hlavne by som sa zameral na to, že ktoré sú zlé bytosti a proti ktorými musíme bojovať. Mnohé z týchto bytostí, ako som hovoril, napríklad keď sa Michael dostal do konfliktu s diablom o telo Mojžišovo, nikto je proti druhému nevedel vypovedať súd, lebo sú si vedomi svojho vysokého postavenia, aj keď diabol je už zvrhnutý. Ale sú takí anjeli, ktorí vládnu nad národami a teritoriami, proti ktorým sa my ako cirkev musíme stavať, nesmieme byť proti nim tolerantní a musíme proti nim útočiť. Musíme byť proti nimi agresívni. Kde to je napísané teraz? Myslím, že Efežanom 6, pomôžte mi, lebo som si zabudol, stratil som papiere niekde. Efežanom 6, na duchovný boj. Tam sú zbranie duchovné, alebo v 1. kapitole, Efežanom je to niekde. Kde? 6.11. A je tam o tých anieloch? Áno. Oblečte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstať proti taktike a úskočnosti diablovej, lebo nie je nám zápasiť s krvou a s telom,
ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohoto veku, s duchovnými mocami zlosti v ponebeských oblastiach. Preto vezmite na seba celú zbraň Božiu, aby ste mohli odolať v ten zlý deň a vykonajúc všetko stáť. Potom je tam napísané, ja neviem, čo si máme všetko obliec, ale tu je napísané, že náš zápas není s telou a krvou, ale s kniežatstvami, mocnosťami, so svetovládcami temnosti tohto veku. Prosím vás, mnoho razy si myslíme, že najväčšími a najmocnejšími mužmi sú dneska, neviem, Obama a Putin. To tak vôbec není pravda. To vôbec tak není pravda. Oni majú obrovskú moc ako politici, ale keď sa pozrete lepšie do duchovného sveta, národy ovládajú anjeli. A to, čo sa deje súbežne na anielskej úrovni, tak potom to súbežne sa deje aj vo viditeľnom svete. A my ako cirkev, keď chceme viesť víťazný boj, tak sa musíme naučiť viesť duchovný zápas s tými padlými anielmi, ktorí sa infikujú do cirkvi alebo ktorí ovládajú svetonázor ľudí. Aj včera som dostával rôzne otázky a sme sa hovorili, jak je možné, že to ľudia nevidia. Jedným z najsilnejších anielov, ktorý pôsobil už v dobe Jeremiáša, je kráľovna nebies. A teraz sa na ňu pozrieme, lebo v našej kultúre sa spája, že to je matka Pána Ježiša Krista. Prosím vás, to nie je pravda. Jeremiáš, asi 44, pozrieme sa na to. Jeremiáš hovorí túto zaujímavú vec, že ľudia chápali, že Jeremiáš má pravdu, aj tak ho neposluchli. Ľudia vedia, že im hovoríš pravdu, aj tak ťa neposluchnú. A my to musíme vybojovať. Jeremiáš 44 mám dojem. Počkaj, hneď. Áno, 44, odkiaľ? Od 15. veršu. Tak teraz počúvajte, aký je to padlý anjel a ako vplýva na myslenie ľudí, lebo tento anjel robí čo? Stáva bariéry do myslenia ľudí, aby nepoznali slávu Božiu, aby ľudia boli omámení, opití a jednoducho to sú tie bariéry, ktoré postavili tieto bytosti do ľudského myslenia, aby nerozpoznali silu evanjelia. Vtedy odpovedali Jeremiášovi všetci mužovia, ktorí vedeli, že ich ženy kadia iným bohom, i všetky ženy, ktoré tam stáli, veľké zhromaždenie, i všetok ľud, ktorí bývali v egyptskej zemi v Patrosa, riekli: čo do veci, ktorú si nám hovoril v mene Hospodinovom, neposluchneme ťa. Oni vedeli, že Jeremiáš hovorí v mene Božom. Aj tak povedali, že neposluchneme. Takýto vplyv má padlý anjel, ktorý sa volá kráľovna nebies. Ale istotne vykonáme každé slovo, ktoré vyšlo z našich úst. Pôjdeme si po svojom. A budeme kadiť kráľovnej nebies a lievať jej liaté obeti, ako sme robievali my a naši otcovia, naši kráľovia, naše kniežata po mestách judových, po uliciach Jeruzalema, a tak sme sa vše nasýtili chleba a mali sme sa dobre a nevideli sme ničoho zlého. Ale odkedy sme prestali kadiť kráľovnej nebies a liať jej liaté obeti, máme všetkého nedostatok a hynieme od meča hladu, ale keď kadíme kráľovnej nebies a lejeme jej liatej obeti, vraveli ženy, či jej azda robíme koláče bez vedomia svojich mužov, vyobrazujúc ju a lejúc jej liaté obeti, tak počúvajte ma. Teraz som tu na začiatku príkave dostal otázku, aké je to s uzdravením, keď ľudia chodia na mariánske putnické miesta a vraj sú tam uzdravenia. Úlohou padlých anjelov je vždy strhnúť uctievanie na seba. To je ich základná úloha. To znamená, všetky náboženstva, okrem kresťanstva, sú také náboženstva, ktoré vedú padlí anjeli a strhnú uctievanie na seba, aby sa im ľudia modlili. Dokonca sa to v masívnej miere dostalo aj do kresťanstva, kedy medzi Boha postavia ešte nejakého prostredníka. A je to jedno, ako sa prostredník volá. Preto je v liste Timotejovi napísané, že je jeden Boh a je jeden prostredník a jeho meno je Ježiš Kristus. Prosím vás, neexistuje iný prostredník. Neexistuje ženský faktor väčšej lásky. Včera mi jedna žena, ja som mu chápal, veľmi oponovala, vzdelaná žena, že predsa ľudia hľadajú taký materinský súcit. Tak ho máš Bohu, lebo jedno z Božích mien, že má mnoho prs, je mnoho prsí. To znamená, je tam aj ženský faktor.
Ale ak niekomu chýba ženský faktor, nejaké takéto ňahňahňa, tak vidí, že to je skreslené náboženstvo. Ak niekto ide k islámu alebo k niečomu, povie, že máme toho istého Boha, tam je na každej mešite je napísané, Boh nepotrebuje syna. Úlohou padlých anielov je vždy strhnúť uctievanie na seba a je jedno, aký ten Boh, ten Bôžik sa volá, je to úplne jedno. Druhú otázku som dostal. Ľudia povedia, že oni sa nekláňajú sochám a nekláňajú sa obrazom, že to je len, pomôžte mi, to je len symbolika. To je zaujímavé. To nie je žiadna symbolika. Ak si myslíš, že je to symbolika, tak choďte na ne, keď budú vynášať tie na rúkoch tie sochy, vyjdu pred kostol a všetci padnú na zem ako poťatí. To nie je symbolika. To je akt úkonu pred 3 kilami sádry. To nie je symbolika. Oni sa poklonia. Ja som takúto otázku z rodiny dostal a som povedal áno, tak som mu toto povedal. Vyšli z kostola a všetci ste klačali na zemi. A hovorí, no máš pravdu. Aspoň, že mal kúsok poctivého reflexu alebo sebareflexie. Takže jeden z najsilnejších anielov je padlých anielov, kráľov na nebie. Zaujímavý, je to mužský rod. Padlý aniel je ten, ale predstavuje sa v ženskom rode. To je to, čo som na začiatku povedal, že všetky padlé anielské bytosti sa predstavujú v ženskom rode. A tu je ten vtip, sledujte, oni povedali, odkedy sme prestali kadiť kráľovnej nebies, nedarí sa nám. Tak vedia oklamať ľudí, to máte morové stĺpy v stredoveku. Ako som hovoril, za každým je, ja neviem, keď je obrovské epidémie, za tým sú padlí anieli. A ďalší padlý aniel ukáže, že ja vás ochránim, len mi postavte stĺp, uctievajte ma a modlite sa ku mne. A stačí. Už si hotový, už si uvarený. A s týmto sa stretávame, že mnohým ľuďom hovoríme toto, že prosím ťa, oni myslia, že my útočíme na matku Pána Ježiša Krista. V žiadnom prípade. V žiadnom, lebo toto není matka Pána Ježiša Krista. Prosím vás, Jeremia žil koľko? 500-600 rokov pred 586 bol zničený chrám, čiže Jeremia žil, teda pôsobil minimálne roku 600 pred Kristom. Rozumiete? A už tam bola kráľovná nebies spomínaná. Takže je to padlý aniel, je to jeden z najsilnejších anielov, ktorý strháva uctievanie na seba. A ženy povedali, robíme to s vedomím svojich mužov. A odtedy týmto zápasia mnohí ľudia. Oddelia sa od určitého izmu, začnú ísť k Bohu a začínajú zažívať trápenie. A ty ich musíš povzbudzovať, neboj sa, vydrž, dostaneš sa z toho. Mnohí ľudia nevydržia tento tlak, vrátia sa späť a začnú ti hovoriť, že sa im začne dariť. Lebo je to vplyv padlých anielov. Kto môžete, porozumejte. Takže my sa musíme modliť proti vplyvu týchto anielov a myslím, že to je najsilnejšie. Viete, koľko ľudí v našom teritóriu už prijalo Pána Ježiša Krista, začnú nasledovať biblický Boha a táto sila, bez toho, že by si to uvedomili, ich strhne naspäť. Ty im môžeš hovoriť, ako Jeremiáš im hovoril od Boha a oni mu povedali, vieme, že hovoríš slovo Božie, ale aj tak ťa neposluchneme. A teraz prečo? Lebo boli zasvetení tomuto kultu. Keď sa dobrovoľne nezriekneš nejakého vplyvu nejakého padlého aniela, nikdy nebudeš oslobodený. Boh dal rozhodovanie do tvojich úst. To, čo som aj nedeľu hovoril, že prechádzame životom a Boh postavil oltáre. Oltáre nemyslíme miesta uctievania, ale miesta stretnutia s Bohom. A tie miesta vypôsobujú v nás, že sa musíme rozhodnúť pre niečo a opustiť niečo. Ale na to musíš prísť ty a musí to výjsť z tvojej mysle a musí to byť vypovedané nielen v srdci, ale aj tvojimi ústami. Ja keď sa modlím, tak poviem, zriekam sa tohoto a tohoto, oddelujem sa od tohoto a prijímam toto a toto. Aby som to počul nielen ja, aby to počul celý duchovný svet, aj dobrý, aj zlý. A mnoho ľudí sa od tohoto nevie oddeliť a vrátia sa späť. A teraz myslíte, že oni sa vrátia k nejakému horlivému hľadania Boha v nejakej cirkvi? Nie. Oni padnú do toho molochu svojho.
Ja by som vás chcel pozbudiť. Myslím, že toto sú dve veci, ktoré najnovšie vidím. Jedna vec je, že musíme vytvárať zázraky. Cirkev je tu na to, prosím vás, keď povieme vytvárať dôkazy moci, tak nemyslíme, že my ich vytvárame. Boh ich musí spraviť, ale my musíme spolupôsobiť, aby to Boh mohol potvrdiť, že v cirkvi sa vytratili svedectvá, biblické svedectvá, preto je cirkev lenivá, zmanglovaná a my sme v takom stave. Nehovoríme si ilúzie. Sme teraz v takom stave. Ľudia, musíš mať svoje svedectvá, ako sa ťa Boh dotkol, ako ťa Boh vytrhol z tohoto a z tohoto. A druhá vec, prečo nevieme udržať ľudí, je toto, že sa nevieme efektívne modliť proti týmto bytostiam, lebo sa nám nechce. Lebo je to ťažká drína. Tí, ktorí ste dlhšie veriaci, robíš to verne týždeň, 2, 3, niekedy 2-3 mesiace a potom na rok z toho vypadneme, lebo je to také nechutenstvo, lebo to máš dojem, že len verklíkuješ niečo. Taký odpor je proti tomu, ale treba sa proti tomu vedieť zoprieť. Ďalší taký je Jezábel, to je tiež taký duch, o ktorom hovorím. A pozrite sa, to je také niečo ako ten mega konflikt, ktorý je medzi Bohom a diablom. Mohli by sme povedať, že to doteraz není uzavreté. Diabol je zvrhnutý z neba, ale stále pôsobí. Takisto, keď príde konflikt, duch Jezabel do cirkvi, tak vám poviem, keď budeš do toho zainteresovaný, nikdy sa z toho nedá vyhovoriť, v tom význame, že aby ťa niekto pochopil. Nevieš sa toho zbaviť, možno je to celoživotné, poviem, nie trápenie, ale proste celoživotný boj a zápas, lebo nevieš to dovysvetľovať ľuďom. Nedá sa to. Sú to tak rafinované vkúsky jednej aj druhej strany, alebo tej jednej, ktorá robí stále pikle, že je to až strašné, je to odporné a je to hnusné.